Takže je 18:00 a ja vás vítam na ďalšej prednáške klubu kaktusárov Islaja, ktorá v podstate je takou náhradou za klubovú schôdzu, ktorú mávame vždy na konci roka s takou tradičnou prednáškou. Tentokrát to budem ja, dúfam, že teda nesklamem viacerých. A bude to o dvoch zaujímavých, alebo teda aspoň pre mňa, zaujímavých rodoch Hageocereus a Loxanthocereus. Hageocereus sa pestuje častejšie v zbierkach ako Loxanthocereusy. Je to zrejme dané tým, že nielen rastlinný materiál, ale aj semená boli ťažšie dostupné alebo takmer vôbec. Takže dúfam, že sa vám prednáška bude páčiť, že vás nebudem všetkých nudiť a troška vám spríjemním tento večer pred koncom roka. Takže ja si vypnem kameru a budeme pokračovať obrázkami. No, aby som vám troška priblížil niečo o tých Hageocereusoch a Loxanthocereusoch, patria do čelade Trichocereae a samotné tie rody boli ustanovené v 90. rokoch a to Hageocereus ustanovil Backeberg v roku 1934 podľa Hageocereusy pseudomonostele, ktorý bol síce popísaný Werdermannom a Backebergom v roku 1931, ale vtedy sa používali názvy ako Binghamia alebo Peruocereus. V podstate prvé Hageocereusy objavil už Hage v roku 1899 a práve preto ustanovil ten rod Binghamia. No potom zistil, že tento rod už bol použitý pre druh rias a tak vlastne rod Binghamia bol zrušený a nakoniec sa teda stal z neho Hageocereus. I keď aj tak bol popis Binghamia neplatný aj pri tých riasach, takže ani ten sa nepoužíva. Rod Loxanthocereus bol ustanovený taktiež Backebergom v roku 1957 podľa rastliny už vtedy popísanej ako Cereus acanthurus Vaupelom v roku 1913, takže to už bolo slušne dávno. Prešlo to rôznymi prehadzovaniami v rodoch, bol to aj Borzicactus a nakoniec teda Loxanthocereus presunuli, alebo teda Hund preradil v časopise Bradleya do rodu Cleistocactus. Hageocereus v sebe obsahuje 23 druhov a variét a Loxanthocereus 20. To asi tak z histórie a teraz vlastne prídeme k tým rastlinám. V podstate vám nebudem ukazovať, že najprv rod Hageocereus, potom Loxanthocereus, ale budem vám ukazovať tieto rastliny podľa toho, ako sme ich v Peru nachádzali. Takže prvú rastlinu sme našli veľmi skoro, hneď v podstate druhý deň v oblasti zvanej Omas, alebo teda to je tam rieka Ria Omas a mestečko Omas. Rastie tam aj Islaja omasensis. Je to asi 100-110 km pod Limou. Môžete vidieť, tu hore je hlavné mesto Lima, po pobreží tiahne diaľnica Panamericana a potom sa v mestečku Asia odbočí smer Omas. Je to medzi horami a tam sme sa zastavili, tam sme mali GPS-ku na rastliny Islaja omasensis a zároveň tam rástli tieto nádherné Loxanthocereusy a je to Loxanthocereus convergens. Sú to úžasné rastliny, krásne vytrnené, vysoké do metra. Niektoré články poliehali a mali množstvo plodov.
Na tejto lokalite bohužiaľ nemali otvorené kvety. A ako si môžete všimnúť, táto rastlina je priamo v korite tej rieky Omas. Ďalej, takto nejako sa to fotilo v korite tej rieky, to je vlastne fotenie tej rastliny. Bolo tam veľmi horko, ja mám zaznamenané, že pred obedom sme tam boli a bolo tam 35 stupňov. Takže celkom slušná teplota. A tak vyzerajú plody a vrcholky tých rastlín. Trne týchto rastlín sú dlhé voľakých 5 až 6 cm. Stále sme v tej riečke Omas, je to vo výške 820 metrov nad morom. Ale nerastú len v tom korite, ale rastú aj po bokoch toho korita, alebo teda po svahoch tých kopcov okolitých. A tu budeme vidieť, tu je ďalšia rastlina ešte stále v tom korite. A tu už je vidno napravo ten konvergens, v pozadí je vidno to korito tej rieky. No a tu môžete vidieť pod nohami môjho kolegu, s ktorým sme tam boli, Islaia omasensis. Tu som sa dal vyfotiť troška priamo na konci toho korita. Vidíte, v akom kameni to rastie. Celý ten svah je posiatý týmito rozbitými skalami, kameňmi. Veľmi ťažko sa potom pohybovalo. A teda bolo tam veľké množstvo týchto rastlín. Mal tu rásť ešte Hageocereus pseudomelanostele carminiflorus. Žiaľ, ten sme nenašli, len tieto konvergenci, ktoré v podstate sme nemali ani informáciu, že by tam mali rásť. Ďalej sa posúvame v podstate späť na tú Panamerikánu. Vidíte ten väčší bod, tuto je ten menší bod, kde sme boli v tej riečke Omas a dole prichádzame do tej Ásie, bližšie teda k Ásii, k tomu mestečku, kde sme potom aj spali. Momentálne sme vo výške 230 metrov, je tu akási kaplnka, bol tu aj taký domorodec, či ju strážil alebo čo. Tak sme sa tu zastavili, pretože sme z diaľky videli vzadu na tých svahoch kaktusy cereusovité a boli to znova Loxanthocereus convergens, tento momentálne s obrovským plodom, ktorý má aj 10 cm. Boli to úžasné rastliny, neboli niektoré až tak vytrnené ako tie vzdialenejšie odtiaľto v tej riečke Omas. A tu vidíte nejaké semenáčiky schované pod skalou. No a takto ich tam bolo ústa. A dokonca tu sme videli nielen obrovské množstvo zrelých plodov. Ten plod je zrelý, keď už je takýto bledočervený, keď ešte tmavý, tak je ešte nedozretý. No a tu už vidíme prvú rastlinu s kvetom, krásny zygomorfný, asi 12-13 cm dlhý kvet. Všetky Loxanthocereusy majú červené kvety, zygomorfné. Takže keď uvidíte kvet Loxanthocereusy, tak bude to vždy takýto červený. Ďalší semenáčik toho istého druhu. Tu už vidíte, že tento semenáčik je inak otrnený, silnejšie, ale stále je to ten Loxanthocereus convergens. Ďalší detail kvetu, ale tu je možno vidieť, ako tá rastlina rastie, v čom to rastie a keď si porovnáme, v čom tie rastliny rástli na tej lokalite, v tej rieke Omas, tak v podstate sa dá povedať, že sú to takmer totožný podklad. No. Pokračujeme ďalej. Tu je pieres kvetu, takže v tejto spodnej časti sa potom tvorí plod a teda semená. A vidíte, akú dlhú tú trubku má, takže zrejme je to opelované nejakými, nechcem povedať kolibríkmi, lebo tu je zrejme moc teplo na kolibríky a nič moc tu nerastie, je to vlastne púšť.
Skôr si myslím, že nejaké nočné motýle, múry nočné. Máme roztrhnutý plod, je tam obrovské množstvo čiernych semien a keď si zoberieme, že ten plod má voľakých 8 až 10 cm, tak vlastne tých semien je tam asi okolo 100. Ochutnali sme aj dužinu toho plodu, je to také sladko-kyslé, ale také celkom osviežujúce. Na niektorých tých rastlinách rastú aj lancie. No a čo mňa prekvapilo, na tých lokalitách boli takéto mušle. Dá sa konštatovať, že kedysi, pred niekoľko tisícmi rokov, alebo možno aj 100 000 rokov, tu bolo more, teda oceán, ktorý sa postupne stiahol a ostali po nich takéto mušle, rozpadnuté tie skaly a všetko. No a tu je pohľad na tú lokalitu, na tie kopce okolité. Vidno, že Loxanthocereus convergens sa tu nestratí, je ich tu tisíce, obrovské množstva kusov. Z mestečka Asia, kde sme prespali, môžete vidieť, sme pokračovali zase nižšie na juh a zase sme odbočili smer Lunahuana na ďalšiu z lokalít a tam sme prišli na takú menšiu lokalitu hneď za domčekmi pri mestečku Zuniga a pri rieke Rio Cañete. A tu už v popredí môžete vidieť Hageocereus acranthus, a teda napravo tie veľké rastliny, to je Neoraimondia a Requipensis varieta roseiflora. Vrchol toho acranthusu je docela zaujímavý, také farebné tie trene a pri nich rástlo veľa druhov kaktusov a medzi nimi boli aj Melocactus peruvianus. Z tejto lokality sú označované ako varieta canetensis. Tu je vidieť vrchol, tie krásne farebné trníky. Hageocereusy na rozdiel od Loxanthocereusov majú kvety tanierovité a kvitnú v noci. Dá sa povedať, že oni už otvárajú svoje kvety popoludní alebo tak o voľakej 2., 3. po obede a teda kvitnú celú noc, ale ráno už vednú a teda ten kvet neuvidíte. Ale teda predtým, než sa zotmie, ešte ten kvet sa dá pozrieť. Takto vyzerajú puky, sú dlhé okolo 10 cm a Hageocereusy majú väčšinou biele kvety. Lokalita, ako som hovoril, je síce menšia, ale za to je tu veľa druhov kaktusov, takže zasa tuto vpredu vidíte ten Hageocereus acranthus, je tu vidieť Neoraimondia a Requipensis roseiflora, Melocactus peruvianus a uvidíme ďalšie. Našli sme tu aj pár semenáčikov, ktoré rastú v tých popadaných skalách a teda vidíte tým, že sú príbytky ľudí tak blízko, takže je tu aj nejaký ten odpad. No a tu spolu rastú znova Neoraimondia, Requipensis roseiflora a Hageocereus acranthus. Stále sme v tej Zunige vo výške 920 metrov nad morom. Ďalšie semenáčiky, bolo ich tu neskutočné množstvo, takmer sme po nich chodili. No a medzi tie menšie rastliny, ktoré tu rastú, alebo teda kaktusy, ktoré tu rastú, je Mila nealeana. Nájsť tieto rastliny je veľmi obťažné a keby nemali puky, tak ich asi ani nenájdeme. Samotné rastliny, no táto nemá ani 10 cm a keď vidíte tie šedobiele trne, tak medzi tými kameňmi je veľmi ťažké ich nájsť. Ale rastie tu ďalší zaujímavý kaktus, a to Loxanthocereus erigens. A tento kaktus
je naozaj taká rarita aj v zbierkach a musím povedať, že pre mňa osobne to bolo prekvapenie, jak boli nádherne vytrnené. A našli sme tu aj veľa Loxanthocereus erigens s kvetmi, takže v porovnaní so mnou, aké boli asi veľké, takže nemali ani meter, bol akých 60-70 cm. A toto je detail, ako som to fotil. Nádhera, veľké množstvo kvetov a úžasne vytrnené rastliny. No a tu vidíme malú odnož, ktorá nemá ani 10 cm a už kvitne, ale to otrnenie je neskutočné. Už na tak malých rastlinách. Ďalší Loxanthocereus erigens. No a tu je z opačnej strany odfotená tá lokalita. Vidíte, tam v pozadí je tá rieka Rio Cañete a vlastne stĺpe elektrického vedenia a hneď vedľa nich je teda cesta, kadiaľ sa jazdí autami. Sú tam semenáčiky, takže tento napravo to je Loxanthocereus erigens, v strede dva semenáčiky Neoraimondia a Recipensis roseiflora a úplne naľavo semenáčik, ktorý má asi centimeter, Melocactus peruvianus. A ďalšie Loxanthocereus erigens, úžasné rastliny a nespočetné množstvo kvetov. Tým, že mali teda kvety, mali sem tam aj plody, ale plody ešte neboli dozreté, takže sme ich nebrali. Tu vidíte množstvo plodov, ale ani jeden nebol zrelý. Vidíte, už ešte sú také zvraštené, ešte tam semená nedozrievali. No a vrátili sme sa na začiatok tej lokality a tu sa pomaličky začínali otvárať kvety na Hageocereus acranthus. Sú to biele kvety, ako som spomínal, a tu môžeme, síce to není taký ostrý obrázok, ale teda zaostrilo mi to na ten zvednutý puk vzadu, ale je vidieť, že opelujú ho včiely. No, zo Zunigy sme išli znova na juh, takže sme boli niekde tu a zišli sme dole, južnejšie k mestečku San Juan de Marcona, čo je taktiež pri pobreží vo výške asi 760 metrov nad morom. Je to stále púšť a vidíte, že tu nerastie takmer nič. Ale domorodci teda dokážu urobiť aj v púšti bordel, takže kaktusy sa tu hľadajú tak, že keď uvidíte v púšti kopu papiera a igelitu a bordelu, tak už viete, že sa zachytili na kaktusoch, lebo na tých trňoch sa to popripichovalo a teda nájdete kaktusy. A tým pádom, že tam je veľa bordelu, my musíme hľadať rastliny, ktoré nie sú v tom bordeli. Je to niekedy dosť obťažné, na tejto lokalite sa to ako tak ešte dalo. A tu vidíme prvé Hageocereus decumbens, ktoré sa pestujú aj už roky v Európe a dokonca aj kvitnú. Sú to rastliny poliehavé, rastú v takomto piesku a taktiež sme tu našli aj tie mušle, takže to bolo kedysi taktiež pod morom. Je tu dosť horko, dosť pálava, ale rastliny to dokážu zniesť, no na väčšine tých rastlinách bolo vidno, že sú úplne spálené. Ale tento piesok im pomáha, takže tu vidíte v boku rastlinu, ktorá je úplne pod tým pieskom schovaná, prežíva a zároveň s nej, tu vzadu vidíte mušľu a odnože vlastne sa tlačia spod toho piesku. Samozrejme vietor ten piesok presúva, niektoré tie rastliny zasype, niektoré odhrnie a práve tie rastliny, ktoré sú na tom priamom slnku, sú spálené. Semenáčiky ako tak odolávajú, no takéto otrnenie v zbierkach určite nebudeme vidieť, lebo
v podstate im nedokážeme takú svetelnú žiaru a presne to prostredie dať také, aké majú vlastne v tej domovine. No tu je úplne čerstvý semenáčik, krásne sfarbenie, otrnenia, také hnedo-čierne, alebo teda hnedé s čiernymi špičkami. No a takto nejako vyzerá tá lokalita. Kúsok od cesty a len také hadíky v podstate na povrchu toho piesku. No a rastie tu ešte jeden kaktus, v podstate to sú len dva druhy rastlín vôbec, ktoré tu rastú, a to je ten Hageocereus decumbens a táto Islaia islaiensis. V podstate ho nazývajú aj ako Islaia bicolor, ale teda môj názor je, a teda veľa odborníkov, že je to Islaia islaiensis. Znova sa chystáme troška vyššie nad mestečko Naska, ktoré určite všetci poznáte, a tam sú tie obrazce, takže sme si aj lietadlom zašli pozrieť tie obrazce, a teda keď už sme si to pozreli, tak sme naštartovali auto a išli sme hlbšie do toho vnútrozemia a tam to už vyzeralo nejako takto. Tu hore je vidno cesta, takže pod cestou sme mali akúsi GPS-ku. Je to vlastne kúsek od mesta Hualhua vo výške 1500 metrov a tam v pozadí je vidno už Andy, už to stúpa do tých výšok. No a tu už vidíme ďalší Hageocereus, a to krásne vytrnený Hageocereus turbidus, alebo teda Pseudomelanostele turbidus. Sú to docela zaujímavé rastliny a musím povedať, že na tejto lokalite by sa dalo popísať aj niekoľko variet alebo subspecies, alebo teda foriem, pretože takmer každý ten Hageocereus turbidus je úplne odlišný. Hlavne v otrnení. Takže tu vidíte, tie stredové trne sú oveľa dlhšie, majú voľakých 6, 7, 8 cm. Niektoré majú tie stredové trne do žlta, niektoré do červená, niektoré úplne hnedé. No a tu už vidíte úplne odlišnú rastlinu, ale stále je to ten turbidus. Nádherné 10 cm dlhé trne, ale teda veľmi husté. Úžasné rastliny. Žiaľ, nevideli sme ani jeden kvet, ale videli sme takéhoto obtovača, mal voľakých 5-6 cm, takže dosť veľký nočný motýl. Vidíme aj doprovodnú vegetáciu, takže Hageocereus turbidus a vzadu ten veľký trst, to je Cumulopuncia sphaerica, ktorú budeme vydávať na viacerých lokalitách, pretože je to asi najrozšírenejšia opuncia v Peru, možno, že aj v iných štátoch okolitých. No, našli sme tu aj semenáčiky, takže tuto vidíte, síce tento semenáčik mal nejakých 10 cm a už začína tvoriť tie dlhšie trne, ale aj tu vedľa je taký zasa bledší, taký do biela skôr, no a tu vzadu je oveľa väčší. Tento je zase teda stále ten turbidus. Čo je zaujímavé, je oveľa hustejšie vytrnený tými dlhými trňmi a tie okrajové trne má menej početné a asi si to práve nahradil tými stredovými, tými dlhými. Ďalší, ten práve má zasa hustejšie to otrnenie tých okrajových trňov, ale zároveň má aj tie veľmi dlhé stredové trne. No a našli sme tam aj veľmi maličký semenáčik, tento mal okolo 2 cm, takže to je stále ten Hageocereus Pseudomelanostele turbidus. Tu vidíme ďalšiu, toto boli asi najväčšie rastliny, ktoré sme videli. Turbidus, tento asi najdlhší, ten poliehavý, tak ten mal asi 1,5 m. No a ďalší semenáčik, toto už bol taký okolo 5 cm, v takej pukline v skale rástol, takže myslím si, že celá
populácia je tam celkom dobre rozrastená po tých svahoch a zatiaľ mimo takej civilizácie. Takže tu ďalšie, v pozadí je vidno, ja som sa moc nechcel dávať tie mŕtve rastliny, ale bohužiaľ aj také sú tam. Takže tuto v popredí krásne husto vytrnený a v pozadí je taký už polomrtvý trs, ale myslím si, že ešte stále bude žiť, lebo sú tam nové odnože. Takých trsov sme tam bohužiaľ našli niekoľko. No, našli sme tam aj plody, bohužiaľ, ako je vidieť, tiež zvraštené, ešte sú také nafúknuté, takže semená tam určite nie sú zrelé, takže sme ich ani nebrali. No, tu môžeme vidieť ďalšie rastliny, ktoré na tejto lokalite rástli. Najbližšie je ten Hageocereus turbidus. Troška ďalej môžeme vidieť Melocactus peruvianus a toto ďalšie to je v podstate semenáč Weber-Bavarocereus rauhi. A vzadu zase Hageocereus turbidus. No a tu je ďalší detail toho Hageocereusu turbidusu. Vidíte, tento má hnedé otrnenie, krátke, ale docela husté. Niektoré rastliny sa tak spolčili, asi sa majú radi, Melocactus peruvianus a Hageocereus turbidus. No a tu je vlastne vidno na ďalšej rastline, že môžu mať aj takéto úplne tmavé tie trne, takmer čierne. No a lúčime sa pomaličky s touto lokalitou. Tam v pozadí tá veľká rastlina, to je ešte Armatocereus. Vidíte tie také článkovité rastliny, teda článkovité cereusy. To je práve znak toho Armatocereusu. No a ešte jedna Hageocereus turbidus. Pokračujeme ďalej, len o pár kilometrov vyššie. Uvidíme tú malú bodku nad Naskou, tam sme boli a tá veľká bodka, to je, kde sme znova zastavili o pár kilometrov, ale je to o pár metrov vyššie, je to vo výške 2088 metrov nad morom. A tu už sa prostredie mení, je troška aj zelenšie, ale je tu množstvo skál a dokonca sme tu našli plošinu, kde by sme mohli aj prespať, aj sme tu teda prespali. A tuto vidíme tie rastliny, kvôli ktorým sme sem aj išli, a to je Browningia candelaris. To je tá veľká vzadu. Sú to také stromovité kaktusy. A tuto v popredí vidíte ďalší Loxanthocereus. A je to Loxanthocereus hystrix, ktorý sa v zbierkach moc nevydáva, alebo takmer vôbec. Ja osobne nepoznám nikoho, kto by mal túto rastlinu v zbierke. Ja ho bohužiaľ tiež nemám, lebo sme tu žiadne plody nenašli, ale boli tu aj semenáčiky, takže Loxanthocereus hystrix, tento mal okolo 10 cm, no a niektoré boli takto zaujímavo vytrnené a tu už s kvetom krásny zygomorfný červený kvet, Loxanthocereus hystrix. Keď si priblížime ten kvet, je tam vidno množstvo pelu, takže zrejme už pripravený na opelenie, ale blízna je vidno, že ako keby už mala pel na sebe, takže možno sa tam aj vytvoril plod. A ďalší semenáčik rastie v takejto pukline. Tým, že je tu vlhkejšie, pršáva tu častejšie, tak zrejme má aj vymité korene, ale dočiahne asi do tej zeme a bude rásť. Časom asi aj roztlačí tie kamene a bude rásť spokojne. No a tým, že sme tu spali, tak sa mi podaril aj takýto obrázok. Slnko medzi dvomi konármi Browningia candelaris. A ráno sme pokračovali ďalej v ceste smerom hore.
na mestečko Korakora. A tu sme zastavili. V podstate sme nevideli ani žiadne mesto v okolí, takže sme si označili túto lokalitu podľa cesty. Bolo to P32 a bolo to vo výške 3070 metrov nad morom. Tu už vidíme rôzne Trichocereusy ráz, i keď sú dosť poškodené, zrejme mrazom, ale my sme tu našli znova nádhernú rastlinu a toto je Loxanthocereus clavispinus. Úžasne vytrnené rastliny, hrubé trne, stredové a tu aj s púkmi. Bohužiaľ otvorený kvet sme nevideli. Musím aj povedať, že tieto rastliny majú 10 cm trne, sú to veľké rastliny, ale väčšinou poliehavé, ale teda boli aj takto spriamené. Moc tých rastlín tu nebolo. Takže len pár fotiek z tejto lokality, vidíte, väčšinou poliehajú, tieto dve sú teda zatiaľ sa držia, stojaté, no a rastú aj medzi skalami. No a dokonca sme tam našli aj semenáčik Loxanthocereus claviceps. Takže tým, že tam nebolo moc tých rastlín, tak sa posúvame ďalej k mestečku Čala. To je tu zasa pri pobreží, takže v podstate sme si urobili taký oblúčik. A toto už bolo len 180 metrov nad morom, takže sme vyšli z 3000 až k pobrežiu. Zastavili sme v púšti, tu sme mali GPS-ku na jednu Islaju. No a ako sme vystúpili z auta, bolo tu takmer 40 stupňov Celzia a ja som sa z auta hneď rozbehol do tej púšte a zistil som, že vlastne tuto naľavo je to vidno trochu, ako je to zhrnuté. Buldozery zhrnuli tú povrchovú, tú tvrdú vrstvu, tú krustu tej púšte a ostala tam taká púdrová. A oni to robievajú v rôznych častiach tejto púšte a v podstate tam z hôr také korytá spravia a dovedú tam vodu a dokážu v tejto púšti pestovať rôzne rastliny ako šparglu a podobne. A práve tu si asi pripravovali nejaké to políčko. Čo je zaujímavé, pod tou krustou je práve, ako som spomínal, ten piesok, alebo čo to je, také úplne ako detský púder. Takže keď som sa rozutekal, tak som bol behom 10 sekúnd špinavý, takmer po prsia, no neskutočné volačo. No a tuto musím ukázať, ako sa hľadajú kaktusy v tých púšťach. Vidíte igelitové mechy, toaletný papier, no všetko, čo sa zachytí na tých kaktusoch. A toto je obalený Hageocereus chalaensis, alebo teda ponovom je to decumbens, len s tenším otrnením a veľmi dlhým. No a tu už vidíme menej obalenú rastlinu bordylom. Bohužiaľ, takmer všetky rastliny boli obalené buď toaletným papierom, alebo igelitom, alebo takmer všetkým. A tak sa to veľmi ťažko fotilo. Takže musím ukázať aj takéto snímky. No a tu už sú vrcholy. Vidno, že sú to také ihlicovité trne, veľmi dlhé, 10-12 cm. Ale sú to veľmi tenké rastliny. Samotný ten cereus, tá rastlina, má hrúbku okolo 3 cm. Kdežto predtým ten decumbens mal 5, 6, 7 cm hrúbku. Tuto hrubšie ani neboli. No a rastli tam tieto Islaje islaensis. Stále sme pri tom mestečku Čala vo výške 180 metrov nad morom, alebo teda nad oceánom. A tu ďalšia. Som ho očistil, čo sa dalo. No, nedá sa všetko očistiť z tej rastliny, aby bolo krásne vidieť ten vrchol. Ďalšie, samozrejme boli tam aj mŕtve, toto je samotný semenáčik, aj napravo ďalší semenáčik, ešte menší. A rástlo to aj ďalej, nie len v tej rokline, ktorú som tam ukazoval, ale o niečo ďalej, bližšie k pobrežiu. No a rástli to medzi tými kameňmi, sa zrejme zachytávajú tie semená a aj vlaha sa tam zachytáva lepšie.
V podstate oni žijú skôr z tých miel, ktorí prichádzajú ráno a večer od oceánu. Sú to také masné, lepkavé hmly a vlastne z toho zrejme dostávajú tú vlhkosť. No a ďalší vrchol Hageocereus decumbens, alebo teda Chalaensis. Toto je tá skalka, kde okolo celej tej skalky rastú tie Hageocereusy. Tu môžeme vidieť jeden, tuto napravo je ďalší a tuto hore, tu ešte trčí ďalší ten trs, ale tu úplne hore na tejto skalke rastie samotná Islaiensis. Zaujímavé, jak sa tam dostalo semienko, zrejme nejaký vták zožral plod a ho tam posadil. Ďalšie tie trsy pod kameňmi. Niektoré boli obrovské trsy, kde bolo asi 30 rastlín, čo bolo docela zaujímavé. Tuto vidíte, toto obrovské. Sice sú medzi nimi aj mŕtve, ale stále dorastajú nové a nové, takže prežiť by mali. Úžasné. Niektoré majú poškodené vrcholy zrejme od pálenia slnka, ale znova z toho vrcholu vyženú rastlinku, alebo teda pokračujú novým rastom. A tu je ešte pohľad vlastne z tých skál Hageocereus chalaensis, alebo teda decumbens, a v pozadí už je vidno trocha oceán. No a zrejme posledná rastlina z tejto lokality. No a navštívili nás tam takáto jašteríčka. Neviem, z čoho tam žije, ale zrejme sem tam nájde voľakú tú burinu a zožerie a vlhkosť zrejme tiež z tých miel alebo priamo z tých rastlín. Pokračujeme ďalej k mestečku Atiko, ktoré je tiež pri pobreží a je to len 50 metrov nad morom. Sú to také roklinky takých kopcov, neviem ani z čoho to je. Je to úplne rozpadané, keby to človek dokázal nabrať rukou, tak si povie, že to snad sem naviezli zo stavby, taký bordel. No, neskutočné kopce, ale je to teda docela tvrdé. Troška sa to drolí, keď chodíte hlavne po tých kopcoch. No a rastú tam aj iné rastliny ako kaktusy. Toto som doteraz nezistil, čo to je. Má to zaujímavé kvety a troška to aj tak pichá, takže neradno sa okolo toho obšmietať. No a tu už vidíme prvé tie rastliny Hageocereus decumbens. Je vidno, že sú úplne odlišné od toho, čo sme videli predtým. Sú oveľa menšie, hrubšie otrnenie, i keď ten výzor tej rastliny je docela podobný, takže asi to bude správne zaradiť ten Hageocereus chalaensis medzi ako synonymum k Hageocereus decumbens. Rastú tam aj rôzne sukulenty, nejaký krasulovitý sukulent, aj som mal názov, ale bohužiaľ už som ho zabudol. No a našli sme tam aj pár kristát, takže nejaké vám ukážem. Toto je prvá kristáta Hageocereus decumbens. Táto mohla mať v priemere nejakých 15 cm. Vidíte ten vrchol a krne, nádhera. A našli sme tam aj zrelý plod. Takže aspoň teraz je vidno, ako má vyzerať zrelý plod. Nafúknutý, veľký. Tento mal okolo 5 cm. Takže na to, aké sú veľké tie rastliny, tie plody sú obrovské. Okrem nich tam rastú aj Neoraemondia arequipensis roseiflora, ktorú vidíte v pozadí troška rozmazanú, úplne vzadu oceán a tuto pri fotoaparáte Pygmaeocereus bilesianus. No a toto je ďalšia kristáta Hageocereus decumbens. No a táto bola oveľa väčšia. V podstate v priemere nejakých 30 cm. Nádherná kristáta, vidíte, taká ruka, doslova taká rukavica, palčák. Úžasná rastlina, ale tá už nebola taká vyplnená. Pokračujeme po tom pobreží
k mestečku Las Calaveritas a teda smer mestečko Camaná. Sme vo výške 250 metrov stále pri pobreží a znova púšť. Teda dole okolo cesty, sem tam nejaká tá burina, nejaký ten krík rastie, ale na tých dunách alebo na tých kopcoch nerastie takmer nič, okrem kaktusov. No čo je zaujímavé, rastie tu znova Hageocerus decumbens. Znova troška iný, no ale veľmi, veľmi zdevastovaný. My sme tu namerali teplotu cez 40 stupňov. Vidíte na tých svahoch, ako to rastie znova ten bordel, keďže je to popri ceste, takže treba tí kamionisti nemajú kam ísť na toaletu, takže si vyberú, zbehnú do tej púšti za nejaký, ani nechcem povedať kameň, ale za nejakú tú dunu, tam spravil svoju potrebu, vyhodí tam toaletný papier a už je to na kaktusoch. Takto decumbens rastie po celom tom svahu, kde je troška mäkšie, rastie v tom mäkšom piesku a teda po bokoch je tá tvrdšia časť, takže tam ich moc nie je vidno. No, pokračujeme odtiaľto ďalej, smer Arequipa, je to veľké mesto, ale pred Arequipou je ešte taká vyhliadka El Alto, je tam len pár domčekov, no a cesta je docela pekná, taká síce štrkovitá, ale dobre sa po nej ide. No a tu nachádzame krásne Browningy a Candelaris. Sme vo výške 1920 metrov. No a toto sú úžasné rastliny. Je to Hageocereus multicoloris spinus, alebo teda ponovom je to Australis, no ponovom. Prvý popis bol ako Hageocerus australis. No, rozlišovali sa rôzne z rôznych lokalít, takže boli rôzne názvy. Toto bolo nazvané ako multicoloris spinus, ale teda je to australis akože južný, ale mne by skôr sedelo to meno multicoloris spinus a uvidíte prečo. Toto je nedozretý plod na multicoloris spinus, alebo na australise. Videli sme prvé puky, bohužiaľ sme ešte stále nevideli kvet, ale tu už je vidno, keď si pozriete tie vrchné trne, sú také hnedo-čierne. No, vidíme mladú odnož, žlto-hnedo-čiernu, takže troška odlišné ako to, čo sme pred chvíľou videli. Tuto sú troška dlhšie trne, tam boli trne nejakých 1,5 cm, tieto mali do 3 cm. A teda, keďže sme nevideli otvorený kvet, tak sme aspoň ten zvednutý si pozreli, sme ho rozrezali a vidíte, kvet je biely vnútri a teda zrejme ho zase opelujú nejaké tie múry, teda nejaké tie nočné motýle. Ďalej, zrejme je to nejaká buď záplavová oblasť alebo čo, lebo je vidno na tom podklade, že je to ako keby prebehnuté vodou, nejakou riekou, alebo tam dlhodobo stojí voda, keď naprší. Docela zaujímavé. Týchto Hageocerusov tam bolo veľké množstvo, bolo tam veľa plodov, žiaľ nič takmer dozreté. A tu vidíme už to otrnenie troška iné, je to také žlto-hnedé, alebo teda také oveľa blečie. A niektoré tie trne sú mierne zahnuté do dola. Tu ďalšia rastlina a tu je úplne to tmavé otrnenie, takmer celý trn je čierny, niektoré sú úplne čierne aj celé tie trne. No a tu vidíme úplne iné otrnenie, žlté, s čiernou špičkou a plod. Žiaľ, ešte nezrelý. Ďalší úžasné rastliny, uschnuté kvety. Takmer všetky tie rastliny poliehali, čo bolo zaujímavé, všetky na jednu stranu, ako keby fúkal vietor a všetky tie rastliny zvalil. Takže to bolo docela zaujímavé. A našli sme tam aj rastliny, ktoré mali tie trne úplne ohnuté dolu. No a pokračujeme ďalej.
Tentokrát sme zišli pod mestečko Arequipa. Uvidíme to na tej mapke úplne dole. Vidíte ten bod úplne dole, ten červený najväčší, pod Matarani. A to sme išli smer Tacna, v podstate smer čílske hranice. Boli sme vo výške 790 metrov a znova sa tu vyskytuje Hageoceros decumbens. Ale popri ňom sa tu vyskytuje Islaia islaiensis. Sme teda znova pri pobreží vo výške 790 metrov a tieto decumbensy boli teda neskutočne vytrnené, ale aj neskutočne zúbožené. Uvidíme vrchol toho decumbensu. Takto vytrnené decumbensy sme ešte nevideli doteraz. No, tento má úplne inú tú štruktúru a na tejto lokalite rastie aj Arequipa erectocylindrica. Rozoznať tieto dva druhy od seba je veľmi obťažné, ale dá sa povedať, že našli sme aj tú Arequipu. Sú to troška menšie rastliny, i keď tiež poliehavé, cerusovité, ale sú také zelenšie a to otrnenie je také, tých okrajových trňov má o niečo menej a aj tých stredových. Ale tým, že je tá rastlina menšia, tak vyzerá taká dosť husto vytrnená. Ale toto je stále Hageoceros decumbens. Ďalšie Hageoceros decumbens, úžasne vytrnené. A rástli na obidvoch stranách cesty, takže najprv sme si prebehli tú stranu napravo, tam rástli tie Islaia islaiensis, Hageoceros decumbens, Neoraimondia arequipensis roseiflora a dokonca za jednou dunou som objavil Cumulopunciu multicolorispinu, alebo teda Sphaericum multicolorispinu. No, niektoré tie rastliny vyzerali docela zaujímavo, túto také trojčatá. No a my sme si potom prešli ešte na druhú stranu lokality, takže na tú v podstate z nášho pohľadu na ľavú stranu. A tam sme nachádzali troška tú populáciu takú kvázi lepšiu. Tu vidíme, že nielen ľudia robia bordel, ale aj bobky na tých kaktusoch. Kto vie, čo sa tam na tom skúsilo vyšpiniť. Chcel by som to vidieť, jak potom vrešťal ten dotyčný. No a na tej druhej strane sme našli na decumbensoch aj plody. A dokonca zrelé. Hlavne ten hore, ten už bol zrelý, krásne nafúknutý, ale aj tentok spodný mal zrelé semená v sebe. Takže podarilo sa doviesť aj nejaké semienka týchto krásnych rastlín. Pokračujeme ďalej, už sme oveľa južnejšie a teda prešli sme cez mestečko Tacna a tu vidíme hranice, tá čierna čiara, to už sú hranice z Čile a my pokračujeme hore smer na mestečko Tarata. Ale zastavujeme sa niekde v strede a tam rastie znova ten Hageoceros australis, ale odtiaľto je známy ako Subtilis pinus. A tuto sa troška zastavím. Práve ten Hageoceros subtilis pinus, vidíte, má troška ináč tvarované tie trne do všetkých možných strán a rastie, to je jediný Hageoceros, ktorý rastie aj v Čile, na severe Čile, okolo mestečka, no teraz si nespomeniem, bohužiaľ, ale mám potvrdené, že tam rastie, bol tam videný kamarátom, s ktorým som tam bol, Lumírom Králom. A videl som aj fotografie a vyzerá to úplne takto isto. Takže Hageoceros subtilis pinus, alebo teda už australis. Subtilis pinus je vlastne synonymum od australis. No, boli tam aj plody. Žiaľ, ako vidíte, zelené, úplne čerstvé plody, takže v nich
žiadne semena neboli, ale tu už sme našli aj množstvo kvetov. A teda naozaj veľké množstvo kvetov. A keďže to už bolo po obede, alebo teda po tej kvázi 2. hodine, 3. po obede, takže už aj boli otvorené tie kvety. Ako som hovoril, Hagiocereus má kvety nočné, takže on ich práve otvára a celú noc budú otvorené a nad ránom sa teda zavrú. V podstate som ešte nepovedal, sme vo výške 2517 metrov. Hagiocereusy rastú maximálne do tých 2500-2600 metrov nad morom. Nemajú moc radi veľký chlad, takže toto je asi jedna z tých najvyšších lokalít, kde Hagiocereus rastie. Tu vidíme nádherné tie kvety. Priemer toho otvoreného kvetu je asi 10 cm. No a vedľa neho vidíme ďalší kaktus, ktorý rástol na tejto lokalite, a je to Cumulopuncia sfaerica. Tu ju môžeme vidieť. Všade prítomná Cumulopuncia sfaerica. A rastie tu aj Browningia candelaris. Asi tak všetko, čo tu rastie z kaktusov. No vidíte, tu má už aj odkvitnuté kvety, aj dávno odkvitnuté kvety, zvednuté, uschnuté. Nové kvety, teda nové fuky, ktoré budú ešte len kvitnúť. A teda otvorený kvet. Úžasné. No a tu vidíte nádherné tie trne dodola, farebné, krásne rastliny. A znova s tou Cumulopunciou sfaericou. Znova rastú v takom korítku, kadiaľ tečie voda. Zrejme keď prší, tak z tých hôr sa tadiaľ valí voda, takže zrejme dostávajú tú vlahu aj z dažďov, nie len z tých hmiel, ale tuto už sú v horách, takže tu už skôr z tých dažďov. No a našli sme aj semenáčik. Na to, že je to semenáčik, ktorý má voľakých 5 cm, to otrnenie je neskutočné, takže 5 cm rastlina, 5 cm trne. Nádherné. No. Tým, že sme prešli do vyšších polôch a teda nad 4000 metrov sme sa niekoľko dní pohybovali, takže v tých výškach nerastie ani Hagiocereus, ani Loxanthocereus, tam ich nahradzajú iné rastliny. Z tých cereusovitých sú to väčšinou Weber-Baverocereusy, nejaké tie koriokaktusy, ale už aj oroje a Austrocylindropuncie. No, takže prešli sme celé to pohorie tých And a zase schádzame nižšie k mestečku Čurín, alebo teda prešli sme cez mestečko Čurín a pokračujeme kúsok za neho. A keďže zastavujeme kvôli tomu, že tam opravujú, alebo teda robia cestu kvázi, tak sme museli nútené zastaviť. A bola tam veľká kolóna, čakalo sa, kým teda naložia nejaký ten nákladák. Ten nákladák zacúval do rieky, vysypal bordel, zase tam prišiel. Takže sme mali určitý čas, kedy sme mohli ísť na lokalitu. Túto fotku ste videli z predchádzajúcej prednáške o Esposto a Oreocereus, no ale ja túto fotku som zaradil schválne kvôli tomu, že tu rastie tento Hagiocereus. Je to obrovské množstvo týchto zaujímavých rastlín a je to Hagiocereus acranthus subspecies zonatus. A uvidíte, to je vrchol toho Acranthus zonatus. Acranthus sme mali možnosť vidieť v Zunige a Acranthus je oveľa hustejšie otrnený, má oveľa dlhšie trne, farebnejšie a väčšinou, alebo to z 99% rastie vzpriameno. Tento Acranthus zonatus často je poliehavý, tie najnovšie články ešte stále sa držia vzpriameno, ale teda časom zase poliehajú, má oveľa kratšie otrnenie, redšie. Je vidieť vrchol a teda kvet, ktorý je už v podstate po odkvete. No a tu vidíte úplne kratučké trníky,
kvietok ešte pred rozkvitnutím, keďže sme tu okolo obeda, alebo teda pred obedom, tak kvet sme nevideli otvorený, ale sú to docela zaujímavé. No ale našli sme tu plod. Čo je zaujímavé, ten plod má viac ako 10 cm, takže to držíte ako jablko. Je to neskutočné. Je tam asi 300 semien v jednom plode a dalo sa tu vidieť aj množstvo takýchto obrovských trsov. Toto sú asi 3 alebo 4 trsy v kope zrastené, ale rastú medzi nimi cylindropuncia tunicata, ktorá bola zavlečená zo Severnej Ameriky, alebo teda zo Severnej a Strednej Ameriky sa dostala až sem. A my teda pokračujeme znova ďalej. Prešli sme kúsok zase cez hory, prišli sme znova k pobrežiu. Síce teraz troška ďalej od pobrežia, ale sme vo výške len asi 50 metrov nad morom. Kúsok od mestečka Baránka a sme v lokalite, ktorá sa nazýva Patavilka. Sú to rôzne tie kopce, ako som hovoril, piesok, štrk, proste taký bordel ako keby zo stavby, ale nájdú sa tam aj časti čisto také kamenné. Je to pri mestečku Cerobola, je to také púštne mestečko a je tu pyramída, ktorá bohužiaľ bola rozobratá. My sme v podstate išli pozrieť tú pyramídu sem a našli sme len v podstate jej torzo. Čo viem, domorodci si z tej pyramídy brali tie kamene a postavili si svoje príbytky, kedysi sa to tak nebralo, tak som si vyliezol na tú pyramídu a pozriem donútra, takže ešte využili aj to, čo z nej zostalo a urobili z nej smetisko. My sme teda sa potúlali troška a hovorím, že v pohľade by mala rásť Mila fortelezensis, a tak sme ju hľadali, ale Mila fortelezensis je neuveriteľne maličká rastlinka a prvé sme našli asi po pol hodine hľadania, ale teda našli sme medzi kameňmi, ale postupne ako sme medzi tie kamene išli troška do vrchu, tak sme našli ďalšie a ďalšie, troška väčšie tie rastliny a tu môžeme vidieť teda 3 druhy rastlín, takže v strede je Tillandsia, naľavo vidíme tu Milu fortelezensis a napravo Hagiocereus pseudomelanostele. Tu vidíme vrchol toho Hagiocereus pseudomelanostele. Ešte nie je dospelá tá rastlina, takže ešte nekvitne. Niektoré boli nádherne husto vyplnené. Áno, a teraz tu mám názov troška popletený. Neviem, Acanthocladus. V podstate by to asi mal byť Hagiocereus Acanthocladus. Áno, pseudomelanostele stále. No a našli sme tam aj semenáčik. Žiaľ, tých rastlín tam, teda týchto Hagiocerusov tam až tak veľa nebolo. Takže len to, čo sme videli pár kusov. Tuto je tá Mila fortelezensis a Hagiocereus pseudomelanostele. No, tu vidíme, že aj na tých Hagiocerusoch sa dokážu Tillandsie udržať. Možno keď podrastie sa odlomí a padne na zem, alebo možno, že sa aj udrží na tej rastline. Tu vidíme z boku, ako rastie. Že by ho chcela zvaliť, môže byť. No a tu vidíte, v takom korite to všetko rastie. Znova korito, tu je vidno ten Hagiocereus. Áno, a v týchto kameňoch, ktoré tu vidíte, rastie tá Mila fortelezensis. Nádherná miniatúrka. Prišli sme do mestečka Baránka, tam sme prespali. Ďalší deň sme pokračovali ďalej, znova sme zamierili do vnútrozemia k takému mestečku Chasquitambo vo výške 590 metrov. To je tento veľký bod. A je to takáto kamenná púšť, suchá, neskutočná a rastú tu zaujímavé rastliny. V podstate najväčšie rastliny, ktoré sme vôbec videli,
Sú to Armatocereusy a Hageocerus pseudomelanostele Acanthocladus. Takže sme vo výške 590 metrov pri mestečku Chasquitambo. Tam bolo vidieť na kameni voľakú reklamu. A dokonca v tom kameni dokážu vyrásť semenáčiky. Z čoho ten semenáčik žije, neviem. Ale teda určite tam prichádzajú tie hmly od oceánu, aj keď je to dosť vzdialené od oceánu, ale zrejme rastú z tých hmiel. Alebo keď troška zaprší, tak zrejme po tých skalách, v tých puklinách, priehlbinách ostane troška vody a oni dokážu z toho prežiť. Ale tej vody tu moc nie je, ako domorodci hovorili, že tam nepršalo tuším 3 roky, takže docela zaujímavé. Hageocerus pseudomelanostele Acanthocladus, tu aj s pukom, dlhé stredové trne, vidíte, nádherné rastliny. No a rastú tam aj melokaktusy, peruvianusy. Dosť popálené rastliny, páli tu slnko, my sme tu boli, keď tu bolo 42 stupňov som tu nameral. Takže docela slušná pálava a nemáte sa tu kde schovať. No a Armatocereusy, tieto obrovské rastliny naľavo, to je Armatocereus procerus a s tými Hageocerusmi. No a túto fotku, i keď to nie je Hageocerus, som schválne zaradil. Je to najväčší Armatocereus, aký sme tam videli a tento mal okolo, keď som si to premeriaval voči sebe, tak by mal mať okolo 9 metrov. Keďže tu 3 roky nepršalo a zrejme to nebude jediné také obdobie suché, ktoré sa tu stále striedajú tými suchými obdobiami, tak neviem si predstaviť, koľko rokov tento kaktus môže mať. A teda znova ten Acanthocladus. Videli sme tam aj puky, ale bohužiaľ žiadne kvety. No a množstvo semenáčikov. Vidíte, rastie to na tej ploche. V podstate tá voda, keď náhodou zaprší, alebo tie hmly, jak sa zráža tá voda na tom, musí troška stekať, alebo sa uchytí medzi tými kameňmi, takže zrejme asi len z toho žijú. Vidíte, ako zaujímavo rastú na tých plochách, na tých kameňoch. Neuveriteľné. Ten kameň je veľmi tvrdý, ale pod nohami sa troška jemne drolí, takže bolo to aj dosť nebezpečné. Úžasné rastliny. No a tu vidíte, ako sa potom zvláštno chodilo. Acanthocladus hneď vedľa Frantu nám fotí. Acanthocladus s melokaktusom. No a tým, že aj niektoré tie kamene padnú, tak poškodia tie rastliny. Vidíme to na tom melokaktuse, poškodený vrchol, to cefálium odumrelo, ale z vrcholu vyrastajú nové 3 rastlinky, ktoré už majú svoje cefálium a už aj kvitnú. No, takto nejako to tam vyzeralo. Neskutočné. No a takiaľto sme vlastne odchádzali. Melocactus peruvianus a Hageocerus Acanthocladus. Pokračujeme ešte hlbšie do vnútrozemia k mestečku Raquilla, 1800 metrov nad morom. Zastavujeme sa pri poslednom domčeku a cúpame do takýchto strmých kopcov. Je to tu troška zelenšie, lebo už sme teda kvázi v horách, v Andách a zrejme je tu viac tých zrážok, rastie tu niekoľko druhov kaktusov, takže z tých najzaujímavejších Mila caespitosa a to žlté, tie egreše alebo angreši, jak hovoria v Čechách, tak to sú ich plody. Ten plod má okolo 1-1,5 cm. Vidíte, aj popadané dolu. No a rastie tu Hageocerus acranthus deflexispinus. Krkolamný názov. Je to takáto zaujímavá rastlinka. V podstate tento Hageocerus
môže sa stať, že nevytvorí stredový trn, ale postupom času za niekoľko rokov ho dorobí. Takže to môžeme vidieť aj tu. Tu dorába niektoré tie trne a dá sa to vidieť dokonca aj v spodných partiách toho Cereusu. A plod samozrejme obrovský. A tu je vidno rozožraný od nejakých jašteríc alebo čo. Ten plod, množstvo semien. Taktiež som ochutnal ten plod. Tiež tak ako Loxanthocereus má ho taký sladko-kyslý. Rastú tu aj iné zaujímavé rastliny. Pozadí vidno expostovu, ale tu je znova ten Hageocereus deflexispinus. A rastú tam aj tilancie. Tuto mám určenú ako Tectorum. V podstate tieto tilancie sa teda môžeme vidieť aj u nás, niektorých majú v zbierkach. Sú to nádherné, strieborné, takéto chlpaté rastlinky. Úžasné. A na slnku úplne biele. Úplne biele. Nádherné rastliny. No a v pozadí je vidieť ten Hageocereus. Pri niektorých rastú aj takéto opuncie beztrné. Neviem, čo to je za druh. To som dokonca ani nezisťoval. A tam dole vidíte, že je cesta. No žiaľ, k niektorým rastlinám sa ani dostať nedalo. Aj keby tam bol plod, tak sa bohužiaľ bolo to také strmé, že človek sa aj bojí tam ísť. No a rozlúčila sa s nami, s touto lokalitou, takáto krásna hrdlička. My odchádzame vyššie do mestečka Chiquikara. V podstate nie vyššie, ale hlbšie do vnútrozemia, ale zasa ideme o niečo nižšie. Chiquikara je taká vnorená také údolie medzi horami. Je to výška len 460 metrov. Sú to v podstate trópy. Takže blížime sa k tomu mestečku Chiquikara. A mali sme tam takú obchádzku, lebo aj tam robili cestu, ale našťastie tam bola obchádzka, sme nemuseli čakať. Ale tá obchádzka sa oplatila a videli sme tam zaujímavé rastliny a dokonca v kvete. Takže toto je Hageocereus pseudomelanostele chryzeus, ale úžasné rastliny. No a medzi nimi veľmi zaujímavé melokaktusy, neskutočne vytrnené. Vraj je to Melocactus peruvianus ferox, ale ja som nenašiel nikde popis toho feroxu, takže Melocactus peruvianus a Hageocereus pseudomelanostele chryzeus. Tu je ďalšia rastlina, nádherné žlté rastliny, úžasne vytrnené, ježaté, nádherné. No a tu vidíme puk, niekoľko pukov, nádherné rastliny. Troška sa schovávali aj pod tými kameňmi, zrejme im bolo dosť teplo, lebo tu sme tiež namerali okolo 40 stupňov. Nádhera. Obrovské trsy a aj semenáčiky sa našli. No, prešli sme v Chiquikare, teda sme tam prespali v tej Chiquikare, alebo teda Estancion Chiquikara a odtiaľ sme vyrazili k dedinke Tablones, ktorá je troška znova nižšie medzi tými horami v takom údoličku vo výške 350 metrov. A v podstate je to jedna cesta, obrovské horko, pálilo slnko, takže sme sa všelijako zakrývali, ale lokalita to bola nádherná. Obrovské Neoraimondie, toto je Neoraimondia gigantea a Hageocereus, ten istý, teda rastie aj tu, semenáčik, no aj takáto jašterica nás tu privítala, mala okolo 20 cm, ale teda taká chudučka, zaujímavá. Takže pseudomelanostele chryzeus, už veľmi staré rastliny, tie najdlhšie články boli dlhé viac ako 1,5 metra. No, jašterička. Pokračuje chryzeus nádherne vytrnený,
úžasné. No, niektoré mali dlhšie trnie, niektoré hustejšie, niektoré redšie, takže kto by chcel popisovať, môže rôzne variety. No a keď sme sa vrátili späť k pobrežiu, pokračovali sme trocha na sever a po diaľnici Panamerikána 14 km pred mestečkom Trujillo, ktoré vidíme tu hore. A je to také dosť veľké mestečko. A zastavujeme sa v púšti, je to 50 metrov nad morom. Priamo pri tej hlavnej ceste, pri diaľnici, badáte toto. Je to Hageocereus repens, alebo teda Pacalaensis repens, a teda samozrejme ten klasický bordel. Vôbec sa nedali tie rastliny fotiť bez toho bordelu. Bohužiaľ, keď človek chce celý ten trs odfotiť, tak to musí aj s tým bordelom. Bohužiaľ. Ale vrcholy tých rastlín boli úžasné. Niektoré mali také dožltaté potrnenie, niektoré mali také do červená, do hneda. Úžasné, husto vytrnené. Pacalaensis repens. Nádherné rastliny. Videli sme aj puky. Bolo to cez deň, takže žiaľ kvet nebolo vidno, ale vidíte toto tmavšie otrnenie. A tu už tesne pred rozkvitnutím, takže pár hodín a už by kvitlo. No a tu už bol obžeraný troška ten puk, vyrušil som takú jašteričku, utiekla, nestihol som mu odfotiť, ale aspoň je vidno, že ten kvet je taký biely. Uvidíme aj ďalej. Takéto veľké trsy tam boli, obrovské. No a samotné niektoré tie články boli dlhé aj 2 metre. Sú poliehavé. Zaujímavé, že neboli až tak spálené, jak tie dekumbensy. No a tu vidíme ten puk, už sa asi chcel otvoriť po čase, ale tie okvetné lístky z rubu sú také naružovelé a keď sa teda otvorí ten kvet, tak je biely, čisto biely. No a tu aspoň chcem vám ukázať, ako to rástlo. Takže pár metrov od diaľnice. No, na ľavo vidíte naše stopy, ako sme sa tam pohybovali. No, prešli sme cez Trujillo, zašli sme si vyššie do takých tých vyšších troška polôch, nie až tak moc, ale išli sme k mestečku Simbal, takže medzi mestami Simbal a Sincicap sme sa zastavili vo výške 1050 metrov a tam rastie Hageocereus pacalaensis. Vo výške 1050 metrov, veľmi strmá lokalita, rastie tam niekoľko druhov kaktusov. Ďalší tie Pacalaensis. A vidíte tam dole obydlie, ktoré je opustené. Nemá ani strechu, už nič. No a tu je aj plod, aj puk. Tento plod ešte nebol zrelý a rastie tam takéto množstvo kaktusov. Kto sa lepšie pozrie, tak vidí viacej druhov, takže Neoraimondia, Armatocereus, Espostoje tam rastú, Melocactus peruvianus a dokonca Borzicactus fieldianus, ten sme videli aj kvetom. No a pozorovala nás aj takáto jašterička priamo na kaktuse, alebo teda na mŕtvej časti kaktusu. No a tu je znova Pacalaensis, krásne jemnúčko vytrnený. No a vracali sme sa späť, zastavili sme sa pri mestečku Simbal, pri akejsi vápenke, tam sme mali určenú GPS-ku, že sa tam máme zastaviť, tak tá vápenka, to už bolo jasné, keď to bol taký symbol tej lokality. No a zašli sme za ňu a čo sme nevideli. Je to vo výške 650 metrov a úplne hore v rohu môžete vidieť vpravo kúsok tej vápenky, tá tam tak cvakala, hrdlúvala a na tejto lokalite sme videli neskutočné množstvo kaktusov. Nemyslím tým druhovo, ale počtovo.
obrovské množstvo melokaktusov. Lumír tam aj prehlásil, že je tu přemelokaktusováno. A je to naozaj pravda, takže Hageocereus pacalaensis a okolo neho všade melokaktusy. Melokaktus peruvianus. Aj mŕtve síce rastliny, ale potom, keď sme sa troška zohli, tak sme videli, že tam bolo aj obrovské množstvo semenáčikov, my po nich stúpame, ale to sa nedalo. Tie rastlinky mali centimetr a pol, ale tak obrovské množstvo, no to vidieť, to je úžasné. Takže tu vidíte úžasnú lokalitu. Nielen Hageocereus, ale aj znova ten Armatocereus, ten istý ako predchozí bol. A množstvo semenáčikov aj tých Hageocereusov. Aj Neoraimondii. No, tu vidíte naľavo 4 semenáčiky, napravo ďalšie 4 a ešte úplne vpravo dole semenáčik Neoraimondia. No, celý ten svah posiatý rastlinami, ono na fotkách to až tak neukáže, ale keď to troška priblížite, vidíte, že trčia tam tie semenáčiky, neskutočné volačo. Nádherné tie pacalaensisy. No a tu aj pučík sa začína robiť. A odnož. Ďalší ten pacalaensis. A znova okolo neho tie semenáčiky. Takže vidíte, ďalší semenáčik, ďalší tam. No a sme našli konečne aj zrelé plody. Takže znova veľké ako jablko, takže celú dlaň vám zapratal jeden plod. Melokaktusy, semenáče tých Neoraimondií. Množstvo. No, dostali sme nové GPS-ky, ktoré sme teda bohužiaľ hľadali, sme ich nemali, ale teda dostali sme ich, tuším, SMS-kou alebo mailom, takže sme sa vrátili znova k Chiquicara, alebo teda estanciom Chiquicara, znova sme prespali u tých istých ľudí, troška sa aj pousmiali, že sme sa tam vrátili a na druhý deň sme teda išli do troška iného kaňonu, po troška inej ceste a zastavili sme sa na trocha inej lokalite, ten veľký bod. Tie dva menšie body, tam už sme boli predtým a teda keď sme sa vrátili, tak ten veľký bod sme išli znova inou cestou. No a tam rastie ďalší Hageocereus pseudomelonstele chryzeus. To je tuším chryzeus, áno. Chryzeus. Takže vidíte krásne čisté rastliny a znova s pukmi, ale rástli medzi ďalšími rastlinami ako sú Neoraimondie, tu vidíte tiež plod veľký. Tie plody na tých Hageocereus sú úžasné, obrovské, neskutočné plody. No a tu vidíte, aké veľké to je. Toto je taký menší plod, taký akurát do ruky, ale ešte by dorástol postupne, lebo na vrchole je vidieť, že ešte stále je taký stlačený, takže on sa ešte viac nafúkne. No, pokračujeme popri rieke Rio Santa, teraz sa nachádzame vo výške 735 metrov, znova je to Hageocereus chryzeus, je to taká výhliadka, takže to nazývajú, že Mirador a tam nás poduje tá rieka. Sú tam nádherné skalky. Nádherné. A medzi nimi rastú aj ďalšie iné rastliny. Postupne, ako ideme vyššie a vyššie, tak sa pridávajú ďalšie a ďalšie rastliny. No, tu nezrelý plod, ale teda stále je to ten pseudomelonstele chryzeus, Hageocereus, vrchol a krásne tie trsy. No a tu už vidíme aj tie melokaktusy, ale zároveň tu rastie aj akási hechcia a znova tie skalky nad tou riekou Rio Santa. Úžasné, troška nebezpečné, ale
keď človek chce niečo vidieť, tak musí preto aj niečo spraviť. Aj semenáčiky tam boli. Tento mal už voľakých 15 cm. No a pokračujeme ďalej. Zasa o niečo vyššie, o pár kilometrov a vyššie do hôr. Takže už sme pri rieke Rio Tabla Chaka vo výške 800 metrov a tam nachádzame ďalšie Hageocereus, stále ten Chryzeus, melokaktusy a vidíme spolu Melocactus peruvianus a ten Chryzeus, Neoraimondia gigantea a tu vidíme všetkých troch pokope. V podstate tu sú to semenačky, i keď Melocactus už je dospelý, kvitnúci. V strede tá Neoraimondia gigantea, ktorá má nejakých 20 cm, ale stále to je len semenáčik. A vedľa ten Hageocereus Chryzeus na ľavo. Sú to úžasné rastliny a pod tým Chryzeusom, teda tá hechcia, mám ho určenú ako Nusaviorum. Aspoň tak mi ho určili určití sukulentári. No a pokračujeme ďalej k mestečku Tauka, alebo teda k tomu mestečku Tauka vo výške 1233 metrov. A tam za mestečkom Tauka je takáto lokalita. Rastie tam ten Pseudomonas Chryzeus. Je troška iný, má tak hustejšie obalený tými vlasovitými trňmi. Je to zrejme tým, že je to o dosť vyššie, takže sa musí troška aj proti tomu chladnejšiemu podnebiu chrániť. No a vyšli sme v podstate najvyššie v tejto časti, bolo to 1670 metrov pri mestečku Ancos. V podstate také mestečko, videli sme tam tuším 3 domy, alebo teda dedinka Ancos. No a tam rastú zaujímavé rastliny a to je stále síce ten Chryzeus, Hageocereus Pseudomonas Chryzeus, ale rastie tam aj toto. Rastie tam popri tom Chryzeuse aj Espostoa melanostele alebo melanostele nana a tým, že sa obidva kvitnú v noci, sú veľmi blízko seba, takže ich tie múry pobehajú jeden kvet, druhý kvet, skrížia a z toho vznikne takýto hybrid, takže je to Hageo Espostoa. Tu vidíme znova tú Hageo Espostovu. Je vidno, ten habitat je troška iný ako ten Chryzeus samotný a na takomto kúsku to rastie. Je to drolivé, je to v podstate, ja stojím na ceste a tá lokalita je hneď vedľa tej cesty, takže ja som asi 2 metre od tých kaktusov. No, a teda vrátili sme sa späť na tú Panamerikánu a ideme smerom juh, ale znova sme si vyšli do ďalšej tej roklinky, takže tento veľký bod nad mesto Huarmey a tam sme videli úžasné rastliny, takže toto ďalší Hageocereus a to Pseudomonas acanthurus a medzi nimi Pseudomonas acanthocladus, Acanthurus je Loctanthocereus. Úžasné. Tie Hageocereusy, to boli asi najhrubšie rastliny, ktoré som videl, takže v priemere mali 10-12 cm, ostatné mali do 10 cm, toto možno aj 15 cm tieto mali šírku tých rastlín. No, neskutočne vytrnené a neskutočné množstvo melokaktusov perfektne vytrnených. Tu vidíme semenáč toho Hageocereusu, ktorý je síce už skoro 20 cm vysoký, ale vedľa neho Melocactus peruvianus, ktorý bol asi zničený mu vrchol a znova urobil 4 hlavy. No ale boli tam aj takto zaujímavo vytrnené s červeným otrnením. Na fotke to tak až nevyznieje, ale oni boli úplne až tmavo červené tie trne, čo bolo zaujímavé. A v podstate že vraj práve Acanthocladus sa týmto vyznačuje, že trne môžu byť od žltej až po takmer hnedú.
Uvidíme, no v tom svite toho slnka, alebo teda toho pálenia toho slnka bolo vidno nádherné červené to otrnenie. Uvidíme žlté otrnenie, ale teda tie dlhé stredové trne, ktoré mali cez 10 cm. Nádherné rastliny. No a sú tu aj plody. Tieto žiaľ neboli zrelé, tieto mali len okolo 3-4 cm, ale teda vidno, že ešte majú čo robiť, aby dozreli. Ale našli sme tu aj semenáčiky, takže tento semenáčik vyzerá, ako keby vôbec nepatril k tomu, ale v podstate žiadny iný Hageocereus tu nerastie. No a túto fotku som schválne zaradil, lebo tu je vidieť ten Hageocereus, ale popri tom tento melokaktus, Peruvianus, ktorý bol vysoký viac ako 30 cm, takže tak veľké melokaktusy sme doteraz nikde nevideli a no, bolo to neskutočné. Niektoré boli dokonca vysoké až po kolená som ich mal, takže až vtedy začínali robiť cefáliu. Neskutočné. A teda zaujímavo vytrnené. A toto je vlastne skala nad tou lokalitou, kde som doteraz fotil. A ako vidíte, tie kamene padajú dole, takže poškodzujú tie rastliny a tie melokaktusy samozrejme im odrazia ten vrchol, ale oni sa nevzdávajú a urobia znova tie rastliny. Takže sme videli aj rastlinku Melocactus peruvianus, ktorá vlastne mala otrhnutý ten vrchol, na nej narástol nový, urobil cefalium, ale ten tiež bol poškodený, na tom narástol ďalší. Dokonca to boli až 4 takto na kope, ako keby navrublované rastliny. No a tu vidíme krásnu hustú populáciu Hageocereus a Melocactus peruvianus. Nádherné. Pokožka týchto peruvianusov bolo taká šedomodrá, čo vlastne doteraz bola skôr zelená. No. Stále ten Acanthocladus, úžasné rastliny. No a prichádzame znova k mestečku Barranca, z toho severu sa ťaháme smer hlavné mesto Lima a zastavujeme sa na diaľnici, odstavujeme auto popri ceste, lebo sme zbadali na kopci kaktusy a vyliezli sme na ten kopec smer pobrežie. Síce pobrežie sme nevideli, lebo to bola taká obrovská duna, alebo teda taký kopec, piesok a štrk. Toto je on. No a tu vzadu vidíte nejaké kaktusy. A samozrejme sú to Hageocereusy, je to Hageocereus pseudomelanostele. Sme vo výške len 270 metrov nad morom a tu vidíte nádherné plody, zatiaľ teda vrchol pseudomelanostele a tu je obrovský plod, takže tento mal viac ako 15, 16, 17 cm, obrovský plodisko zrelý. No, plodov tam bolo docela dosť, vidíte aj na tejto rastline sú dva, že jeden z jednej strany, druhý z druhej strany. Žiaľ, kvety sme nevideli, lebo sme tu boli cez obed. Ďalšia rastlina s plodmi. V podstate tu takmer nič nerástlo. A tuto semenáčik, alebo teda už trs semenáčiku, tieto rastlinky neboli moc veľké, do 20 cm. No a takto to rástlo na tom štrku. V podstate sa tu veľmi zle pohybovalo, takže urobili ste 3 kroky dopredu, 1 dozadu. Znova 3 kroky dopredu, 1 dozadu. Takže než ste prišli k takejto rastline, tak ste boli unavení, ale oplatilo sa. Nádherné rastliny. Dokonca sú zaujímavé, že veľmi zdravé tie rastliny boli. Nevidel som tu moc mŕtvych. Ma prekvapilo a aj semenáčky. Takže takto tam rastú Hageocereus pseudomelanostele 241 km pred Limou, priamo popri ceste. Takže keď budete zo severu, smer Lima, po pravej strane nás zastavíte presne na patníku, kde je napísané 241 km a vyleziete na kopec, nájdete tam tieto nádherné rastliny. No a našli sme tam aj jednu s pukom. No a pokračujeme stále smer
Lima a zastavujeme znova na Panamerikáne troška bokom na 118 km, teda 118 km pred Limou. No, tuto sme síce nemali GPS-ku a mali sme takú od Hakana zo Švédska také inštrukcie, že máme presne pri tomto patníku 118 zastaviť, otočiť sa chrbtom k oceánu a šliapať smer púšť. Asi po 500 až 1000 metroch nájdeme rastliny, kvôli ktorým sme tam išli, a to sú oni. Vidíte ten bordel, znova je to Hageocereus tenuis. Táto lokalita už neexistuje. Už keď sme tam my boli, tak bolo vidno, že je ani nie, že oplotená, ale je vyhradený ten pozemok takými kameňmi, pekne do štvorca, už tam bola postavená taká chatka. No a v dnešnej dobe, alebo teda rok potom, čo sme tam my boli, už tam bola posadená špargla. Takže tieto rastliny už vlastne tam nie sú. Ani jedna. Ale boli tam plody, takže nejaké semienka sme doniesli. Sú z toho aj rastlinky, už som nejaké aj porozdával. Semienka som porozdával rôzne do Švédska, do Belgicka, do Čiech, všelikde. Takže dúfam, že sa tieto rastliny rozmnožia aspoň keď nie v prírode. No, samotné tie Hageocereus tenuis nie sú moc veľké, tak do 30 cm, ale keď sú zaviaté pieskom, tak znova rastú ďalej alebo vyženú odnože, takže môže sa stať, keď odfúkne ten piesok znova z tej rastliny, tak samotná tá rastlina môže mať aj viac ako pol metra. Ale väčšinou dorastajú tých 30 cm a vidíte tie plody, tie majú voľakých 6-7 cm, tie väčšinou teda mali okolo 5, ale teda boli aj väčšie. Toto sú odnože, aj toto je odnož, taká mladšia odnož, už má tie farebné trne, to znamená, že už je aj kvetuschopná. No a toto je semenáčik. Čo je zvláštne na semenáčikoch, na týchto Hageocereus tenuis, je to, že majú tie trne obrvené, alebo teda chlpaté, čo je také plumózne, nádherné rastliny. No, tento má len asi 2 cm. To bude odnož, lebo pod zemou je zrejme rastlina samotná. No a tu to vidíme aj na tej odnoži, že tiež má tie trníky také plumózne. A takto rastú tie trsy. Šírka toho trsu je voľakých 6-7 metrov, možno 8, aby som nešálil. A je to len na takom jemnom piesku, tam, kde je ten tvrdý piesok, tu ďalej, tak tam nerastú. Ale tuto vzadu môžete vidieť ďalší trs. Vidíte? No, ešte pár záberov z týchto rastlín. No, tu môžeme vidieť priamo do toho plodu, takže zase nejaká jašterička bola smetná, tak zjedla kúsok toho plodu. A semenáčik. Úžasné tie brvy na tých trníkoch. No, išli sme do Limy a v podstate sme ho ešte obišli a išli sme, ani nie, že obišli, ale hneď na okraji sme sa otočili a išli sme k mestečku Matucana. Takže znova dohovor, Matucana je vo výške 2210 metrov, je to banícke mesto, ale zastavili sme sa tam mimo cesty a teda s Frantom sme sa rozhodli, že vylezieme na ten strmý kopec, tak sme liezli, ledva sme tam vyliezli a nakoniec zistíme, že tam vedie cesta, ktorá vlastne robí len taký oblúčik, takže sa tam dalo ísť aj autom alebo po tej ceste. Ale nevadí, natrafili sme tam na zaujímavé rastliny. Toto je Loxanthocereus acanthurus. A nakoniec sme sa tu stretli s jednou pani, ktorá hovorí, že celý ten kopec vlastne je jej súkromný a udržuje tam takú biodiverzitu, že aby tam tie rastliny rástlo tam to, čo tam má byť. Že je to taká kvázi biozáhrada.
Dala mi mail, aby som jej tie rastliny určil, takže som jej ich aj neskôr, keď sme prišli domov, pourčovali. Takže Loxanthocereus acanthurus, rastú tu iné, Armatocereusy, tu rastú rôzne agave, ktoré tam mimochodom nepatria tie agave, ale teda asi vtáci tam dovliekli semená, alebo z nejakých záhrad, keď už to kvitlo, tak fúklo semená sem a podobne. A teda Trichocereus peruvianus, to je táto veľká rastlina. No, ja som si myslel, že teda je na nej plod, tak z druhej strany je plod, to nie je vidieť, takže ho dočiahnem. No, tá rastlina má cez 3 metre a ešte dokonca je tam taký zráz trocha, takže som nedočiahol, takže semená neboli. Je znova ten Loxanthocereus acanthurus, ale tu vedľa môžeme vidieť ďalšiu rastlinku a to je už Mila caespitosa. Ďalší miniatúrny cereus. No, rástli tam aj rôzne zaujímavé rastliny, ktoré tam kvitli. Toto som nezistil, čo to je. Ale rastie tam aj takáto puja. Colerulea vraj. Nie som si istý, preto som si to dal do zatvorky. Colerulea. Tak, pardon. No ale čo ma na nej zaujalo, je tento kvet, taký modro-zelený kvet, no docela zaujímavý. Ale rastie tam aj ďalší Hageocereus, je to Hageocereus acranthus olovinskianus. Takže má veľmi krátke otrnenie, riedke otrnenie, ale hrubé sú tie trne. A popri nich samozrejme rastú aj tie puje, pichlavé a Mila caespitosa. Tu je vrchol olovinskianusu a Loxanthocereus acanthurus. No je vidieť, že táto lokalita je docela zelená, takže je tu dosť vlhkosti a zrejme sa aj odtrháva z toho svahu, ale tie rastliny, ktoré tam zatiaľ dokážu žiť, no počítam, že tento acanthurus tam už dlho nebude, že ho tá voda stiahne aj s tým blatom dolu. Sú to také menšie acanthurusy. V podstate z tej Matukány sme znova išli nižšie a smerom k Lime a prichádzame k mestečku Calahuanca vo výške 1500 metrov. Tam sme išli síce kvôli Austrocylindropunci pachypus, ale ani som nevedel, že tam bude rásť táto zaujímavá rastlina a je to Loxanthocereus acanthurus faustianus. Zaujímavé, že väčšina z nich rástla takto na skalách, dosť nebezpečné to bolo. Ale tie rastliny, ako vidíte, že ten acanthurus je úplne iný ako tento Acanthurus faustianus. No a jeden kvázi semenáčik, keď mal okolo 15-16 cm. Ale rastie tam aj Hageocereus a toto je Hageocereus albispinus. Toto je zatiaľ fotenie z diaľky. Vidíte, toto je taká dosť strmá lokalita, ale bolo tam taký úzučký chodníček, kvázi taký travers, po ktorom sme išli a ten chodníček bol úzky na jednu nohu, takže sme tam ako tak chodili. A keď sme tam fotili tie rastliny, zrazu vidíme domorodca, jak tady vybehol, jak nič. My sme sa tam báli chodiť a on si chodil, jak keby chodil doma po verande. No a toto je rastiel tam ďalší Hageocereus a toto je Hageocereus acranthus olovinskianus. Tu môžeme vidieť taký pohľad z toho vrchu k ceste. No, poviem vám, nebolo to až tak príjemné pozerať dole, ale teda rastie tu Espostoa melanostele, Hageocereus albispinus, Acranthus olovinskianus, Loxanthocereus Acanthurus faustianus, Melocactus peruvianus, takže docela zaujímavá lokalita. No, toto je znova ten Acanthurus faustianus a Hageocereus albispinus.
Albispinus je veľká rastlina, dorastá viac ako 2 metre a toto je vrchol tej rastliny. Žiaľ, ani plod, ani kvet tu nebol a toto je odnožka. Vyzerá to síce ako Espostoa v tejto chvíli, ale je to Hageocereus. Ešte pohľad na tie Hageocereusy albispinusy. No a tuto som zaradil fotku kvôli tomu, že prichádzame, vlastne už sme v Lime v takej časti Čosika a v podstate na skale som videl nejaké rastliny, tak sme zastavili na pumpe a prechádzali sme cez takú plantáž avokádovú, preskočili sme to zavlažovacie korito s Frantom, ale nakoniec tam prišiel majiteľ tej avokádovej plantáže, takže druhí dvaja kolegovci sa opýtali, či by mohli tady volakala prejsť, že kľudne v pohode, že čo tam idú robiť, že ideme fotiť kaktusy, že kľudne. Ale nakoniec im ukázal, že tam je taký peň, cez ktorý sa dá prejsť, takže oni bez problémov jednoducho prešli. My sme to len preskočili. Je to vo výške 1070 metrov nad morom. No a tu rastú veľmi zaujímavé rastliny. Je tu Loxanthocereus acanthurus, to je ten vpredu. Nad ním rastie Cumulopuncia myrus, Neoraimondia arequipensis roseiflora a ďalšie. Toto je ten acanthurus a tentokrát sa nám podarilo nájsť aj plody, aj kvety. Tento ešte síce nie je otvorený kvet, ale na ďalších sme ich našli. A dokonca tu rastie aj Melocactus peruvianus. Takže tu vidíme Melocactus peruvianus, Cumulopuncia myrus a tu na Loxanthocereus acanthurus. Ďalšie akanturusy, no a takto nejako to tam štverať musí človek. No a rastie tu aj toto zelené podo mnou, to je Hageocereus pseudomenalonstele carminiflorus. No a tu je ten akanturus v kvete, takže detail kvetu, vidíte obrovské množstvo pelu. No a nerastie tu len kaktusová vegetácia, ale aj iné rastliny, ako vidíte toto. Ďalej, to si ešte ukážeme, tá Cumulopuncia myrus, obrovské množstvo plodov na tom akanturuse. To je ten Hageocereus pseudomenalonstele carminiflorus a Neoraimondia roseiflora, alebo teda Arequipensis roseiflora. No a tu v plnom kvete ten akanturus, nádherná rastlina. Neskutočné kvety. Krásne. Zygomorfné kvety. Veľké, nejakých 12 cm. A samozrejme aj semenáčik sa tam dal nájsť. Takej puklinke. No, potom sme už nemali GPS-ky, ale dostali sme akúsi navigáciu na jednu lokalitu. V podstate je to troška ťažšie hľadať túto lokalitu, ale keďže sme mali tak presný popis, kadiaľ máme ísť, tak sme to našli a bolo to troška zložitejšie cez dve také brány, kde nás legitimovali, sme museli zapísali si číslo auta, koľko ľudí v ňom a pasy chceli a podobné veci. No a keď sme prešli cez tie brány, samozrejme museli povedať, čo tam chceme. Povedali, že len fotiť kaktusy, tak to ich nezaujímalo nejako, takže sme išli ďalej a došli sme na túto lokalitu. V podstate toto by mala byť lokalita, ale ako vidíte napravo, tam už sú také bunky a tam sa idú stavať domy. Bola tu vybagrovaná celá taká časť, kde bude cesta a v podstate sme na kraji toho celého a tu znova rastie ten Hageocereus, to je síce oveľa menšia rastlina ako na predchodzej lokalite, takže Hageocereus pseudomenalonstele carminiflorus, toto je detail tých mladých odnoží. Ale my sme tam išli kvôli tejto rastline a to je Loxanthocereus silorhizus. Tuto, kde stojí táto rastlina, tak v podstate už je cesta, takže ich to moc nezaujíma, ale my sme týchto Loxanthocereusov tam moc nenašli, asi 5 alebo 6 rastlín a v podstate
možno jedna z nich prežila len kvôli tomu, že bola vysoko hore na kopci. A tu vidíme vrchol tej úžasnej rastliny, asi jeden z najkrajších Loxanthocereusov vôbec a kriticky ohrozených. Množstvo plodov, keďže je to Loxanthocereus, ten má menšie plody a teda väčšina týchto plodov mala už zrelé semená. A toto je tá najväčšia rastlina, tá mala viac ako 1,5 metra. A možno to nie je vidno, ale tuto dole sme úplne takmer na vrchole toho kopca a na celom tom svahu sme našli túto jednu jedinú rastlinu. A teda tiež s plodmi už tie plody vyžierali zrejme mravci. Úžasne vytrnené rastliny, krásne. No, ďalšia rastlinka s plodmi. Detail. No a úplne dole, čo sme si my nevšimli, nakoniec Jirkovi sa nechcelo ísť hore a potom na nás kričí, že či má mať červené kvety. Reku, áno, však každý Loxanthocereus má červené kvety. Že áno, že tak ja vidím kvety. Tak my sme sa štvrali úplne hore, ledva sme tam vyliezli, kvety sme nevideli a vlastne on ostal dole a našiel krásny Xylorhizus s kvetmi. A je to pod takouto Neoraimondiou, Arequipensis roziflorou. No a tu vidíte detail toho kvetu. Úžasné, nádherné kvety, zygomorfné. No tu som spravil veľmi veľa fotiek, ale teda nie všetky zaradím. A samozrejme aj odnož. Vidíte, už aj odnož je nádherne vytrnená. No a v tých skalách boli niektoré rastliny vykopané, tak túto sme my zasadili. V podstate asi ani neprežila, lebo v podstate tam už je cesta, domy sú tam postavené a domorodcov kaktusy nezaujímajú, ich zaujíma to, aby sa uživili a mali kde bývať. No a tu ešte odnože z tej rastliny, ktorú sme zasadili, vrchol odnože. No a privítala nás takáto jachterica, ďalšia zaujímavá. A ešte jeden semenáčik medzi skalami. No a toto bola tiež rastlina, ktorú sme zasadili. Hynuli sme ju takto skalami, ale teda hneď sme vedeli, že to asi zrejme neprežije tak či tak. Bohužiaľ. A toto je posledná fotografia, teda mala by to byť posledná fotografia z Peru. Je to v meste Lima. Je to také malé námestičko, alebo teda je to čosika, je to také niečo ako také prímestie a toto je kvet čorisie. Ukážem vám jednu fotografiu zo zbierky, takže tu môžete vidieť rôzne Hageocerusy, Loxanthocereusy zo semien, ktoré som doviezol vlastne z prírody. No, pár rastlín je tam takých, ktoré som semena nedoviezol, som si kúpil tie semená, takže asi tak, ale teda väčšina sú to semenáčiky zo semien z prírody. Hageocerusy, Loxanthocereusy. Nápravo už sú to borzikaktusy, arekípy a podobne. No a jeden z tých, ktoré som nevidel na lokalite, ja som túto rastlinku dostal ako Loxanthocereus splendens, ale v podstate splendens je synonymum pre Loxanthocereus gracilis. I keď sme boli kúsok od tejto lokality, v podstate sme nemali GPS-ku na ňo, takže sme ho nevideli. Takto mi kvitol v zbierke Loxanthocereus gracilis. No a to je posledná fotografia. Ja vám ďakujem za pozornosť a dúfam, že teda som vás moc nenudil, že sa vám prednáška páčila a prajem vám ešte pekný zbytok večera. A samozrejme všetko dobré do nového roku, nech vás choroby obchádzajú a dúfam, že sa začneme aj normálne stretávať, nielen takto online. Ďakujem a dovidenia.